príde inzulín a mávnu rukou, že to je jedno, že tu je. Inzulín, hlavný hormón, opäť ho tu ukážem. Keď inzulín funguje správne, celý ten mechanizmus, jak sme sa bavili, dlhý, nízky glykemický index, dlho to trvá, všetko vlastne správne. Ale keď mne inzulín nefunguje správne, že vlastne mám rezistenciu, to znamená, že bunky neodpovedajú na ten inzulín, ako by mali, ale niektoré sú keby ochabnuté, alebo ako to nazvať, že príde inzulín a mávnu rukou, že to je jedno, že tu je. Dobrá inzulínová rezistencia, príde inzulín, bunky robia veci. V krvi sa transportuje energia, vlastne energii tanka má byť. Inzulínová rezistencia, príde inzulín, bunky mávnu rukou. Je mi to vlastne jedno. A teraz ti dám niečo zadarmo. Nemusíš sa trápiť nad tým, čo kúpiť, ani či veci robíš dobre, lebo v mojej skupine nájdeš tipy, recepty a rady na chudnutie, plus zľavy na bielkovinné produkty z týchto obchodov. Takže napíš do komentára chcem a máš to.